Čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dneska som tu s mojím kamarátom. Môžeš sa pozdraviť? Ahojte, čaute. A ideme si zahrať Bravko. Hej, toto je môj ten vedľajší účet. Neviem, či som vám ho spomínal. A na ňom hrá môj kamarát. No, hej. Takže môžeme ísť na to. Takže, neviem, čo si tam pozeráš postavy, ale môžeme ísť na to. Use disco, use party. Kámo, ja neviem, prečo ja tu mám furt toho Jaya Yonga. Ja ho mám Jaya Yonga, hej. A jo, tento skin bratu mám aj ja, ten, čo mal Tara. Ten Tara spolorodník. A jo, prečo ma iné vidno? Ok, to neriešim. A ozveme sa vám asi pri nejakej dôležitej záležitosti. Tak čus. Tak sme aspoň druhý. Nevadí. Ale dobrá hra. To je dobré. A mám aspoň 10. týr. Takže ideme pušovať niekoho iného. Alebo dáme ho na 15. A takto vyzerá sushi bratu. Ja ťa budem volať bratu, dobre? A on má star drop, takže jo, máš klikať. Super a 100 coinov, ok. A ideme na sushi. Bum, bum, bum. Aha, tak divno. Ale mám nejakú tú mutáciu novú. Tak otváram hot. Poď, prosím, na niekoho dobrého. Na šeninu, káva. To boli základy brawler. To asi bude mať každý. Toto. OK. Zatiaľ to takto vyzerá. A on mám aspoň mutáciu, tak som rád. A kde je tá šelina? A ešte má druhý star drop. OK, neviem, prečo to tak klikáš. A jo, ideme na ďalšiu hru. Jo, je tu ešte Frank z tej Finksovej sezóny. Hej, ten skin. A možno ho aj uvidíme. A ja mám takúto na dve veci gadžetu na Lumi, že bum. Proste, že bum. A jo, a tu je čus bratu. Bratu? Prosím. On mi dal tú ako sa to volá? To, že má vlastne ten otras. A tak sme prehrali, no bohužiaľ. Ja neviem, čo to robím so životom. Ja idem proste za draka. Drago je dobrý? No, Draco je taký 50-50, no. A mne sa strašne páči ten legendary skin, tento tu navidíte. Tento, this one. A ideme na to. Pomoc! Nie! Tu niekto kopíruje môj skin, sa to tak povedať. Edgarinho? Dobre, fajn. Edgar je dole. Takže vidíme, že Draco je viacej opäť než Edgar. Idem urobiť riskantnú vec. Hej, chráň ma, dobre? Ham. Už sme v showdowne. A... Ale to je tá emberka, tá není zlá. Aha, on má akože ultim dovtedy, dokedy ho nezabije. Aha. Pomoc! Mama! Okej. Akože som nezomrel, sa tvárme. A akože aj si ty nezomrel. Dobre, sa tvárme. A o druhé miesto je tiež dobre. A máme 22. tier. A jo. A už ma to štve. Teraz som sa že poriadne naštval a ideme pušovať Daryla. Miu. Dobre, ja mám takto ešte Planktona, ak si pamätáte tú sezónku, kávo, to je strašne dávno. A jo, help me, alligator water, to je gas. Pomoc! Alebo ja mám vlastne tanka. Ja po vode idem. Zabij ho! Hej, by the way, tento môj friend ide prvýkrát za Lumi, takže to je pre neho nová vec. Aj... Ja už nem. Podobne. Pomoc! Kámo. Za 12 sekúnd. Kámo, to je Ghostbuster. Neboj sa, ja to všetko vyriešim.
Ty si koľko dostal? Takisto, okej. A teraz budem mať asi star dropu, takže mini opening. Epic. To sme tu ešte dneska nemali. A jo, aha, stopa. Ale mal aspoň presnú 1000 na PowerPointov. A môžem si ďalší vylepšiť. A takto vyzerá jeden z mojich klubov. Hej, na tom, na ktorom hrá teraz, to je môj friend. Tak, toto je môj vlastne klub, sa to tak povedať. A jo, môžeme ísť na to. Umri! Šelida! Umri! Vravím ti, umri. Aha, ona zdrhla. Ja už nem. Ne. Water, please help me. OK. Umri, prosím, nie. Poď, prosím, modlím sa. Uteč. Vravím ti, uteč. Bože, ja neviem hovoriť. Ne. Tam je Bo je tam. No. Dobrý bubák, že bu. No, to sa volá Bo. Kámo, my tu kempíme normálne, my sme kemperi. Bože, ja neviem vyslovať fakt. A ja si idem zautočiť, tak čus. Skapali sme štvrtý. Aspoň vidíte prehru tohto Planktona, kto nevie. A mám splnený quest, tak máme ďalšie, máme ďalšie týry v pasy v tomto. Na koho mám ísť? Máme tu ak 10 gemov a star dropu, držte mi palce. Aha, OK. Ale zatiaľ vám stáva najlepšie. Kabo to sushi. OK. Ja sa tam bojím ísť. Ja. Čo sú tieto druhé? Tie... Tu. Ideme. Let's go! Aha, my sme prdeli, ti vravím. My sme prdeli. Oni majú že 2 moc powerov a my máme 1. Tak nič. OK, nebudem sa vyjadrovať, čo si vravel, ale OK. Za chvíľku mám splnený quest za 1000. Hej, takže GG. Dúfam, že čo najskôr bude mať toto. A máme tu star dropu, môžeš ukázať. Ja, ty si to musíš užívať, že takto, že klik. Aha. Alebo niekedy môžeš aj tak rýchlo, keď máš nervy. A toto. Máme tu ešte ďalšiu star dropu. Tak. Bum. Á, super. Aj tak. Pomohlo to aspoň. A môžem si vylepšiť bibínu? Nemôžem. Mi chýba Nehra za melódy. Melódiu už mám na 20. Za koho mám hrať? Za koho chceš? Najsilnejší. Normálne ASMR be like. Ak ste počuli niekto vôbec. Ty môžeš spraviť tú druhú čestku, ak chceš. Niu. Tu je ešte ďalšia čestka. Aha, tam sú už ľudia. Takže GG. 5. miesto. To je najlepšie, ti poviem. Však to je najlepšie na svete. A ja splním tento quest za 1000 a môžeme sa aj rozlučiť. To bude len asi jedna hra pravdepodobne. Takže ideme na to. Slow motion net, bra. Nie je úplne do stredu, alebo nie? No ako ty chceš. Ak chceš sa zomrieť, tak nie. Prosím. Ne, on ma sekol, ja som sa zasekol. Ty sa môžeš pohybovať tými útokmi, ti poviem. No, pretože ja... Takže urobíme no jak sa to volá, že proste spravíme si ešte rozlúčkový opening, hej, a to je iba 1000 PowerPointov. To je najlepšie, vám vravím. Ale môžeme si aspoň vylepšiť bibinu na... Kde je bibina? Na 11, takže budem mať aj na nej hyperchart, lebo už ho tam mám kúpený. Takže boom.
No vlastne mi spadol. A máme 11. power aj Hypercharged. A ľudia, toto je pre dnešné video všetko. Dúfam, že ste si ho užili a čaute u ďalšieho videa. Čaute.